Na zdravotnom stave ľuďom vždy záležalo, ale v súčasnej pandemickej situácii sú zdravotníci ešte viac v centre našej pozornosti. Aj preto je našim dnešným hosťom riaditeľ Dolnooravskej nemocnice v Dolnom Kubíne, pán Jozef Mintál. Vítajte v našej relácii celoletom. V posledných týždňoch azda neprešiel deň, aby sa nehovorilo teda o tej kritickej situácii v zdravotníctve. Ako teda túto kritickú situáciu zvláda Dolnooravská nemocnica? Myslím, že je to dobré. My sme našťastie mali takú testovaciu záťaž v tej prvej vlne, to znamená na jar pred rokom, v období marec až máj. Slovensko to, len tak ľahúčko sa obtrel ten COVID do Slovenska a to bolo super, že naši lekári, naši zamestnanci, naše sestry, naši sanitári jednoducho sa mohli s týmto oboznámiť, s tým, že nebola tá plný dopad tej záťaže na nich taký veľký, ale navykli sme si na zónovanie priestorov, navykli sme si na oblíkanie ochranných odevov, bol čas na to, aby sme to cvičili, trénovali, bol čas na to, aby sme si zakúpili a obstarali tie odevy už v dostatočnom množstve na tú jesennú, prípadnú druhú vlnu, ktorá mala prísť, takže aj to menšie. Takže tá druhá vlna alebo tie ďalšie vlny vás až tak nezastihli. To znamená, boli sme už lepšie pripravení a hlavne ide o ten mentálny posun ľudí. Hej, tej prvej fáze naozaj, keď sme pozerali zábery z Talianska, bola to obrovská obava. A samozrejme, že už na tú jeseň už jednoducho ten mentálny model ľudí sa zmenil. A bolo to fajn. Covidoví pacienti zdraví boli v tej prvej vlne alebo v tom vlanejšom roku väčšinou premiestňovaní do iných nemocníc, neboli, predpokladám, že neskončili v Dolnom Kubíne. Vlastne covidové oddelenie, ak mám správne informácie, ste vytvorili až v októbri minulého roka. Je to teda správne, alebo ako? Nie je to tak. Nie je to tak. Vlastne nemocnice postupujú podľa určitého pandemického plánu a vláda Slovenskej republiky aj 18. marca vyhlásila núdzový stav a nariadila nemocnicám reprofilizovať lôžka, takže my sme reprofilizovali presne podľa schváleného pandemického plánu. Čiže jednoducho tie lôžka boli pripravené a akurát išlo to, že nedosiahli maximálnu kapacitu, to znamená ľudia boli covidoví a predovšetkým treba povedať toľko, že podľa usmernení hlavného hygienika v tom čase sa za potenciálne covidového pokladal aj pacient, ktorý mal cestovateľskú anamnézu, čiže stačilo, že sa vrátil z Talianska, vrátil z Rakúska. Čiže jednoducho ten počet ľudí bol značný a my sme ich museli stierať a čakať na výsledky testovania. Testovacích miest tiež nebolo tak veľa, to znamená, čakalo sa niekedy na výsledky aj 2-3 dní, aby ste museli potom na nejakých takých, by som povedal, takých čakacích lôžkach mať hospitalizovaných pacientov a čakať, ako dopadne to výsledok toho testu a potom ste ho dávali buď na oddelenie, alebo odchádzal domov. Koľko v súčasnosti je vytvorených tých covidových lôžok v Dolnooravskej nemocnici? Pandemický plán nemocnice počítal s vytvorením počtu lôžok 40, takže pri príkaze ministra teraz na jeseň sme reprofilizovali 40 lôžok a došlo k ich naplneniu. Čiže tá kulminácia výkonov v Dolnom Kubine, my vidíme teraz, že ja neviem, obrovské problémy má Nitra. Ten najnápadnejší stav v Dolnom Kubine bol v 1. novembrovom týždni 2020, kde sme naplnili kompletný stav, čiže mali sme obsadený 40 lôžok plus dvoch pacientov na umelej plusnej ventilácii. Našťastie, toto bol ten kulminačný bod, čiže od tohto dátumu, od 1. novembrovho týždňa, už od 2. týždňa nám začali mierne klesať tie výkony. A v súčasnosti je stav stabilizovaný, čiže momentálne na Orave máme už zhruba 4-5 týždňov situáciu podobnú, že ten počet covidových pacientov nám kolíše plus minus 2-3 okolo 30-ky. Covid je v podstate infekčné ochorenie. Stretol som sa s takým názorom, že je veľká škoda, že vlastne na Orave neexistuje nejaká infektologická ambulancia alebo nejaké oddelenie. Ja som sa aj naozaj pozrel, či Trstenov námestov alebo aj Dolný Kubín, v podstate na Orave nie je takáto klinika, ak ju tak nazveme. Je to podľa vás správne? Pomohlo by, prípadne keby takéto niečo bolo, tak pomohlo by to možno zvládnuť aj tú situáciu, aká je dnes, alebo to by nemalo vplyv? Tak treba povedať, že to rozhodnutie o zrušení infekčných pracovisk, v našich nemocniciach ani neboli takéto pracoviska, ale celkovo došlo k poklesu celoslovenský lôžok na infekčných pracoviskách. Bolo to v roku období 2011-2012 a dokonca aj také veľké nemocnice ako fakultné nemocnice Žilina. Aj tam bolo zrušené takéto oddelenie a zostalo v našom regióne alebo v našom kraji v Martine a v Ružomberku.
A v tom čase sa rušili aj plusné oddelenia. Ja to naozaj hodnotím, že dojde určite aj k prehodnocovaniu, ale zo strany celoštátnej, to znamená zo strany úrovne ministerstva, určite sa budú musieť zamyslieť, či ten počet lôžok je dostatočný alebo nedostatočný a či v prípade pandemickej situácie teda je ten počet dostatočný. Na druhej strane treba otvorene povedať, že nedá sa nastaviť zdravotný systém na to, aby sme mali počet infekčných lôžok zazmluvnených a prevádzkovaných taký, aby zvládal pandemickú situáciu. Preto je práve ten pandemický plán celoslovenský a preto sa aktivizujú na až na základe príkladu ministra a reprofizujú lôžka. V podstate pandémia je veľmi špecifická situácia a dovolím si povedať, že keby chcela byť veľmi naozaj špecifická, ojedinelá a možno už ani nikdy tak skoro neprišla do našich životov, nech tento COVID odznie. Veľkou témou v súčasnosti je očkovanie. Ako teda v nemocnici prebieha prípadne, dá sa zaočkovať, samozrejme pre tej skupiny, ktorým to patrí, aj u vás v nemocnici? Ten prístup štátu bol taký, že vlastne vytipoval 25 nemocníc, ktoré mali byť týmito karanténnymi, teda centrami, vakcinačnými centrami. A nemocnica Ludvík Kubín medzi nimi nepatrí. Hej. Čiže z nemocníc Žilinského samosprávneho kraja, do tej skupiny patrí aj my, je vlastne takýmito vakcinačným centrom Liptovský Mikuláš a plus vakcinačnými centrami sú v rámci Žilinského samospráva aj Martin a Ružomberok. Čiže my zatiaľ na základe vlastne rozhodnutia ministerstva a možnosti teda zriadiť, sme zriadili vlastne iba vakcinačnú ambulanciu a pravdepodobne sa staneme vakcinačným strediskom, nie vakcinačným centrom. Vakcinačné centra sú tie, ktoré sú schopné a sú boli na to dlhodobo pripravené, aby boli schopní zachovať ten hlboko mraziací reťazec, pri ktorom je potrebné uskladňovať očkovaciu látku. Zaregistroval som informáciu, že teda minimálne polovica zamestnancov bola preočkovaná aj vo vašej nemocnici. Prečo je to dôležité, aby teda aj zdravotníci boli vakcinovaní? Tak je to kľúčové, hej. Tak hovoríme o nejakom kritickom reťazci. Samozrejme, zatiaľ z vlády nebolo úplne presne zadefinované, čo je ten kritický reťazci, ale bolo jasne povedané, hej, že v tej prvej línii sú pre všetkých zdravotníci a tí sú v kontakte s covidovými pacientami dlhodobo. A preto aj ten kolaps zdravotného systému ako takého neohrozuje len covidových pacientov, ale aj necovidových. Takže preto je nevyhnutné, aby zdravotníci boli očkovaní a ak sa pýtate, alebo... Často je taká výhrada očkovať sa, neočkovať, vaše také odporúčanie riaditeľské. Jaké prípadne dali ste sa zaočkovať? Ja vzhľadom k tomu, že som práve v čase, keď sa očkovalo, som prekonával ochorenie COVID, tak nie som zaočkovaný, to znamená, že moje očkovanie pripadá do váhy o 2 až 3 mesiace, takže nie som zaočkovaný, ale jednoducho som po prekonaní ochorenia. A trošku, ak sa pýtate o mojom názore na očkovanie ako také, tak musím povedať, že aj na zdravotníckych pracovníkoch v našej nemoci vidieť posun toho mentálneho modelu. Čiže aj ten postoj k očkovaniu sa dramaticky vyvíjal. Čiže keď tá naša situácia s covidnými pacientami kulminovala, tak v tom čase na našom krízovom štábe som sa spýtal primárov, koľko z nich sú pripravení a ochotní a proste chcú sa dať zaočkovať. A v tom čase mi zo všetkých primárov povedal iba jeden, že on je 100% prípadný, že on určite sa dá zaočkovať. Ostatní povedali, že váhajú a nevedia. A ten mentálny bod sa vyvíjal tak rýchlo, že už o 2 týždne už bol iba jeden primár, ktorý podľa sa nedá zaočkovať a momentálne v rámci medzizaočkovania máme všetkých primárov a všetky vrchné sestry a zaočkovanosť našich zamestnancov dosiahla 70%. Čím si to vysvetľujete, že teda ten mentálny model sa zmenil? Je to možno tým, že teda tá pandémia sa naozaj tak, nechcem povedať, že priblížila, ale ona tu asi bola, ale naozaj tie čísla išli za tie posledné mesiace veľmi vysoko. Nemyslím si to, myslím si skôr to, že lekári naši, ale predpokladám, že aj inde, jednoducho sú vzdelaní ľudia, ktorí ovládajú aj cudzie jazyky a študujú aj na internete vývoj. Takže môžu vývoj, si porovnať nejaké aj vakcinačný vývoj, čítajú rozhodnutia Európskej komisie, ktorá vlastne akreditovala tieto očkovacie látky a zároveň sledujú aj množstva odočkovaných ľudí, to znamená Spojených štátov na začiatku bolo ja neviem, testy na 60 000 ľudí, ale zrazu, keď zistí, že už je to zaočkované 600 000 a neboli žiadne závažné negatívne účinky meškané. Čiže myslím si, že tie odborné vedomosti predovšetkým u lekárov prevážili, aby tomu ten mentálny bod sa úplne inak nastavil. A čo je dôležité, aspoň teda medzi našimi zamestnancami, samozrejme, že vždycky tá vrchná sestra a primár, ten je príkladom. Čiže pokiaľ by nejaký zamestnanec bol váhavý, tak sa logicky spýta toho šéfa, a ty sa dáš zaočkovať, a proste, alebo sa pýta tej vrchnej sestry, ty sa dáš zaočkovať. A títo ľudia jednoznačne u nás povedali, že áno, určite áno, a to má výrazný vplyv, samozrejme, aj tento osobný príklad.
Takže príklady alebo teda tie osobnosti. Určite ťahne. Áno, určite áno. Mnohí lekári sa sami vyjadrili, že napríklad ten rok 2020 bol pre nich taký paradoxne pokojnejší, že naozaj sa riešil primárne COVID a tie ostatné ochorenia šli bokom, často sa výkony odkladali, ľudia zvážili návštevu ambulancie, odložili ju alebo vôbec nešli. Vy viete možno nejakým spôsobom porovnať, aký bol ten rok 2020 za tie možno posledné roky, že cítite možno pokles nejakých výkonov, pokles návštev vo vašich ambulanciách? Tak je to celoslovenský pokles výkonov, samozrejme, že áno. Tie presne štatistiky zdravotné poistenie si vedú. Ale na druhej strane musím povedať, že aj rokovanie so zdravotnými poisteniami prebehli korektne. To znamená, zdravotné poistenie zagarantovali počas toho covidového času stabilný finančný príjem pre zdravotnícke zariadenia, tak aby nedošlo proste aj k nejakému stresu z tých ľudí z toho, že nebudú mať na výplatu alebo podobne. Čiže bol im zastabilizovaný ten finančný príjem, je vlastne rovnaký ako vtedy, keď nemocnica bežala v tom necovidovom normálnom režime. Pýtal som sa častočne aj preto, že naozaj mnohí ľudia odkladali riešenie vážnych problémov, najmä kardiovaskulárnych, onkologických a podobne. A je možno taký predpoklad, že tieto problémy ich jednoducho dobehnú a že možno to bude taký nejaký neželaný následok aj tejto súčasnej pandémie, aký je možno aj váš názor? Tak či chceme, či nechceme, hej, samozrejme k určitému odkladaniu výkonov, ktoré sú odložiteľné, dochádza, ale príkaz ministra hovorí jasne a samozrejme, že každá tá nemocnica podľa toho postupuje. A to znamená, obmedzili sme určité plánované operačné výkony, ktoré znesú odklad, ale naša nemocnica je možno, že zaujímavá tým, že máme veľký podiel operačných výkonov a náročných operačných výkonov na celkom podiele hospitalizovaných. To znamená, onkooperatívu ďalej nepokračujeme. Čo sa týka rakoviny prsníkov alebo rakoviny kompletne brušnej dutiny. Takže toto všetko beží a myslím si, že to je to kľúčové. Čo nás veľmi mrzí, je teda odklady určitých operácií, bedrový kĺb, výmena kolena, rameno. Čiže aj tie sa odkladali, áno? Tieto výkony, tieto typy výkonov sme museli preplánovávať. Dokonca sme robili už druhýkrát preplánovanie, takže určite to pri pacientov nie je príjemné, pretože tá kvalita života aj pri týchto ortopedických výkonov trpí. Teraz si dovolíme takú trošku odbočku od tej pandémie. Stretol som sa s jedným názorom psychológa, tá presnejšie psychoterapeuta, že aby sa nestala stredobodom našej pozornosti, takže ani COVID nebude stredobodom dnešnej relácie celovetou. Poďme trošku k samotnej Dolnomoravskej nemocnici, tu v Dolnom Kubíne. Podľa rebríčka INECO, ktorý vyšiel v lani roku 2020, ste v takom nejakom celkom hodnotení skončili na 6. mieste spomedzi 33 hodnotených nemocníc v kategórii všeobecné nemocnice. Podľa takého môjho skromného názoru je to teda vynikajúce umiestnenie. Čím si ho vysvetľujete? Aká cesta bola aj tej nemocnice k takémuto výsledku? Tak my už dlhodobo, od roku 2013, sme vlastne v tej prvej šestke nemocnic na Slovensku a držíme sa tam. Tá cesta bola trnistá samozrejme, ale je to predovšetkým o ľuďoch, ale aj o kvalite, proste ale tú kvalitu dotiahnu ľudia, samozrejme musí priznať nejaká technická, technologická podpora, vhodné pracovné prostredie, ale je to predovšetkým o ľuďoch. Opatrenia, ktoré ja som musel robiť, bohužiaľ som tu už teda, alebo Bohu vďaka, neviem, som tu veľmi dlho a v 2009 to bolo veľmi kritické, čiže keď som nastúpil, tak jednoducho nemocnica neuhradzala záväzky, mala veľké dlžoby a bolo potrebné urobiť nepopulárne opatrenia. Musel som redukovať, samozrejme, čiže prepúšťal som takmer 14% zamestnancov, som musel znižiť stavy len kvôli tomu, aby som mal finančné zdroje, pretože keď som prišiel, mali sme zablokované účty exekútorov a bolo nevyhnutné nájsť finančné zdroje na to, aby sme začali proste platiť a aby som potom následne mohol s tými veriteľmi rokovať o znižení ich marží, aby sme sa dostali proste do nejakých normálnych ekonomických podmienok, čo sa podarilo. A následne od toho 2013. už sme vlastne v kladnom hospodárení a nevytvárame ďalšie záväzky a to zase umožňuje už proste tak iný pohľad na tú nemocnicu a začali sme štartovať rozvoj programy samozrejme v spolupráci s našim zriadovateľom Žilinským samosprávnym krajom. Vy ako nemocnica máte možnosť prvkám aj získať nejaké iné finančné prostriedky, možno sa zúčastniť nejakých grantov, výziev a teda aj z takýchto zdrojov viete financovať ten rozvoj? Alebo žiaľ nemôžete?
Tak samozrejme môžeme, ale je tam tá podmienka, že vy nemôžete mať záväzky na verejných zdrojoch. Jednoducho, pokiaľ ste dlžní a ste v procese nejakého oddlžovania, tak nemôžete sa uchádzať o európske peniaze. Na druhej strane mu treba povedať, že netýka sa to len našej nemocnice, ale všetkých štyroch nemocníc pod Žilinským samosprávnym krajom. Poslanci Žilinského samosprávneho kraja schválili v 2016 taký určitý úverový rámec na obdobie 16 až 18 a v rámci neho do nemocníc prišlo dohromady 10 miliónov eur. A to je na všetkých tých nemocniciach vidieť. Z vášho takého pohľadu, možno je taký trošku aj subjektívny, pretože naozaj nás ako riaditeľ už je tam čosi aj nažité, ale čo hodnotíte ako také silné stránky Dolnomoravskej nemocnice, že v čom ste dobrí? No, ako som povedal, nemocnicu robia ľudia, ktorí nepracujú. Takže na nich sa spoliehať. Takže dôležité je vytvoriť také prostredie, aby ľudia chceli ísť pracovať do našej nemocnice. To je základ. To znamená, my sme, keď som nastúpil, tak poviem to napríklad lekárov, napríklad, hej, tak lekárov bolo 67. Dneska v Dolnomoravskej nemocnici pracuje 129 lekárov. Keď ich pracovalo 67, tak vtedy nemocnica bola zadlžená. Dneska so 129 dokáže byť vo vyrovnanom rozpočte. Takže myslím si, že tá kvalita prichádza s ľuďmi, ale zároveň musíte strážiť tú kvalitu, aby ona prišla tá kvalita, ale zároveň aby aj tá ekonomická výkonnosť nemocnice bola v rovnováhe. A to sa zatiaľ. Čo možno hodnotíte ako také slabšie stránky, že kde cítite rezervy vaše? A možno v tých najbližších rokoch, kde by ste sa ešte chceli zlepšiť, posunúť? Je to presne rovnaké ako všetky zdravotnícke zariadenia na Slovensku. To znamená, napriek tomu, že sa podarilo čerpať určité zdroje a zlepšovať, tak je tu stále investičný dlh vo všetkých nemocniciach na Slovensku. Jednoducho nemocnica, budova, ktorej sme, už má viac ako 45 rokov. A samozrejme zvislé rozvody, potrubné systémy, elektrické rozvody, všetko podľa starých noriem. Jednoducho tá poruchovosť je veľká, to znamená, keď zrekonštruujete nejaké podlažie, to znamená hore nad nami prasne jedna trúbka, vytopí vám nejaké zrekonštruované nové izby. Nie je to proste príjemné. Čiže a nepríjemnosť nemocnice je práve v tom, že pokiaľ aj by ste mali tie prostriedky, tak musíte robiť za plné prevádzky. To je ten problém, že nedá sa odstaviť budova a jednoducho nabehne stavebná firma a urobí to. Robí sa to za plné prevádzky, preto to dlhšie trvá a samozrejme, že má to dopad aj na personál, aj na kvalitu pobytu pacientov, ktorí počas tej rekonštrukcie sa na tom oddelení nachádzajú. S tým teda plánujete niečo robiť? Alebo bol by to taký nejaký dlhodobý cieľ, tú 45-ročnú budovu dať do poriadku? Tak postupne sa to darí. Naozaj každý, kto do našej nemocnice chodí, myslím, že pacienti oceňujú, že nastal veľký problém. Myslím, že najmä to detské porodnícke oddelenie boli zrekonštruované, ale asi aj ďalšie oddelenia. Prakticky čiastočné rekonštrukcie schodky všetkých oddelení, na čo som hrdý, že podarilo sa nám dokonca aj vtedy, keď sme finančné zdroje nemali, vymeniť kompletný postielový fond nemocnici, lebo to bolo hrozné. V nemocnici, keď som nastúpil, boli 40 rokov staré postele, ešte s tými pružinovými matracmi a podobne, to bolo fakt dnes. A musím povedať, že v tej fázach aj sme sa snažili aj o to, že hoci sme nemali žiadne peniaze, snažili sme sa niečo robiť a vtedy nám vlastne pomohli aj naši bývalí zamestnanci. Napríklad jedna pani, sestrička, ktorá žije momentálne vo Viedni, pani Terka Matisová, nás nakontaktovala a zavolala nám, že teda vo Viedni, ja neviem, budú vyraďovať nejaké postele, že či by sme neprišli sa pokúsiť rokovať. Boli sme s pánom námestníkom na takom rokovaní s pánom Petcem, ktorý bol to jej riaditeľom takej rakúskych 17 nemocnic. Nadviazali sme určitú spoluprácu a podarilo sa nám v krátkom čase doviesť z Viedne. Osobne sme ich nakladali na kamióny, akože vyšli sme po pleku, ale brali sme sa aj montérky. Takže jednoducho, aby sme šetrili v tom čase, naozaj sme povedali, že nemáme tie peniaze na rozdávanie, takže nakladali sme kamióny aj s námestníkmi a dovážali sme to tu, pomohli sme v tom čase aj iným nemocniciam na Slovensku, aj určitým domov sociálnych služieb. Takže to bolo dôležité. Následne sme robili ďalšiu obnovu posteľného fondu a to už v spolupráci s zamestnancom Slovenskej republiky vo Švajčiarsku, kde sme aj zo Švajčiarska dovezli pomerne veľa posteli aj stolíkov a iného materiálu. Keď ste spomínali teda tých pacientov, ktorí teda povedzme musia aj strpieť nejakú tú rekonštrukciu, nemocnica nejakým spôsobom hodnotí spokojnosť pacientov s tým pobytom v nemocnici? Vyhodnocujete to a teda aká je tá spokojnosť? My áno, ale ak ste spomínali INECO, tak otvorene hovorím, že to INECO je nezávislá inštitúcia, ktorá
robí rebríček nemocí na základe. Je to asi najlepší rebríček nemocí, pretože sa skladá z viacerých kritérií. Je tam viacero kritérií, jedno z nich aj spokojnosť pacientov. Čiže ja vám nepoviem čísla, ktoré si robíme my z našich vlastných prieskumov, ale oni sa veľmi podobajú vlastne tomu, pretože INECO robí si svoj prieskum, neviem akou formou, nikdy som sa s tou metodikou neoboznámil, ale vyšlo nám, že z toho prieskuma, z toho rebríčka najnovšieho za rok 2020 bola spokojnosť pacientov na úrovni 89% a samotnou zdravotnou starostlivosť ochrannej lekárov a sestier je na úrovni 93%. Čiže tá spokojnosť, a boli sme nad priemerom slovenským aj v tomto kritériu spokojnosť pacientov. Kedysi bolo v Dolnom Kubine veľmi také silné, kvalitné to porodnícke oddelenie. Bol taký trend, že mamičky z iných miest a regiónov chodili rodiť do Dolného Kubina. Ako je to teraz, že skôr do nemocnice prídu tie dolnokubičanky, alebo ešte stále tento trend pokračuje a nájdu si cestu aj mamičky z iných obcí? Tak trošku vás poopravím v tom, že na Orave je vždycky najsilnejšia porodnosť a najväčšie výkony robila Trstenská nemocnica, čiže Trstenská porodnica bola tá silná, ale tá porodnosť celkovo na Orave bola tiež vysoká, to znamená, ak sa hovorilo kedysi v kritériách, že okolo 650 porodov by malo byť to minimum, aby v tej nemocnici mohla efektívne fungovať porodnica, takže Dolný Kubín má kontinuálne od roku 2009, čo som stále, máme viac ako 650 pôrodov. Je to napríklad trochu viacej, ako má Ružomberok, Ružomberská nemocnica, takže aby sme sa trošku do toho kontextu dostali. Trstenská nemocnica mala vždycky každý rok viac pôrodov a tento rok vyzerá, že bude taký zaujímavý v tom, že my asi možno za rok 2020 budeme mať väčší počet porodov, ako mala Trstenská nemocnica, ale je to spôsobené aj tým, že tam prebiehala rozsiahla rekonštrukcia gynekologicko-porodnického oddelenia. Takže mamičky prišli sem. Rád by som sa dotkol ešte aspoň v krátkosti vášho takého osobného príbehu, pretože vy ste síce riaditeľ nemocnice, ale napríklad vyštudovali ste filozofiu a ekonómiu, ak sa nemýlim. Neskôr potom priemyselné inžinierstvo a logistiku, čo na také prvé počutie nie sú úplne témy spojené s manažovaním nemocnice. Aká bola teda opäť cesta od tých vysokoškolských štúdií až na tú riaditeľskú pozíciu, a teda od filozofie po to manažovanie zdravotníckeho zariadenia? Tak filozofia je veda o myslení, o schopnosti uchopiť logický problém, o schopnosti nachádzať súvislosti a hľadať riešenia, takže to je v poriadku. Plus tomu som mal aj ekonomiu, to znamená, tam zasa tie predmety ekonomické sme mali ľudí z ekonomické univerzity, a plus som mal ešte aj kybernetiku, ktorú nás tedy učil šéf ústavu aplikovanej kybernetiky. Takže bolo to také zaujímavé, tá všeochuť, myslím si, že do života to bol mi dobrý základ. To znamená, že tým, že vyštudujete takéto niečo, nie ste pevne viazaní, ak ste raz lekár, tak ste lekár, hej. Ak ste raz, ja neviem, strojár, ste strojár. Je to proste zložité, ak ste učiteľ, ste učiteľ. Samozrejme, aj tieto profesie má možnosť sa uplatniť niekde inde, ale ja si myslím, že to bol taký prirodzený vývoj, hej, veľmi rýchlo sa dostal do manažerskej pozície, kde som riadil najprv menšiu skupinku, ľudí potom väčšiu. Takže takým spôsobom ste nabrali skúsenosti. Naozaj na manažovanie nemocnice asi nemusí to byť lekár? Môj názor v tom čase bol taký, že keď som sa o tú pozíciu uchádzal v konkurze, môj názor bol taký, že práve že musí to byť lekár. Ale keďže som po nejakom mesačnom váhaní sa rozhodol, že to skúsim v rámci toho konkurzu. To mesačné váhanie znamenalo to, že som si zohnal literatúru dostupnú, slovenská žiadna nebola. Bola nejaká o manažovaní zdravotníckych zariadení, nejaká bola česká literatúra, nejaká bola anglická, nemecká, ale zasa anglické a nemecké pomery nie sú porovnateľné s našimi, proste fungujeme na iných princípoch. Takže nejak som sa snažil mentálne do toho dostať a plus ešte pred konkurzom som vyhľadal. Našiel som na Slovensku takých manažerov, ktorí už neboli lekári a proste viedli zdravotnícke zariadenie. Takže proste s týmito ľuďmi som sa porozprával, ako to oni vnímajú a či to je vhodné alebo nie. A dneska to hovorím, že je to úplne v pohode, pretože manažovanie zdravotníckeho zariadenia, to je o určitých princípoch manažerských, či chceme, či nie. A nejaká ekonomika, ľudské zdroje. Či chceme, či nie, proste tie princípy určité platia, akurát je tam ten dopad, že ten produkt naozaj ľudské zdravie a je tam veľmi silný aj ten etický princíp a chovanie zamestnancov, ale to platí v biznise ako takom, o zákazníka sa človek má starať. A proste preto hovorím, to kvalita je v ľuďoch. To inak veľakrát spomínate, ja som aj našiel, myslím, vo vašom životopise, že teda v roku 2002 ste získali aj nejakú cenu za riadenie ľudských zdrojov. Niektorí
Niektorým sa celkom ten pojem ľudské zdroje veľmi nepáči, že sú to vždy ľudia, žiadne zdroje. Máte teda určite teda bohaté skúsenosti s riadným tímom, čo ľudia potrebujú alebo ako z ľudí vytiahnu to najlepšie, aby naozaj ich tá práca bavila, aby možno boli hrdí, že pracujú v Dolnomoravskej nemocnici. Viete, samozrejme, že máme nejaké potreby, každý má existenčné potreby, ale to zdravotníctvo je špecifické v tom, že to by mal robiť človek, ktorý je to poslaním. Hej. Čiže ten človek sa rozhodne už v pomerne ranom veku, že to je tá jeho životná dráha a teraz ide o to, ako kvalitne dokáže ten svoj úmysel pretaviť a potrebuje na to vytvorené vhodné podmienky. To znamená, úlohou manažéra je tým ľuďom podľa najlepšieho vedomia a svedomia vytvárať tie maximálne možné podmienky, aby ten ich zámer a tá ich ideá celoživotná bola naplnená. A samozrejme, že v tej úvodnej fáze som povedal, že musel som robiť nepopulárne opatrenia, ale vy ľudia, keď ich aj robíte, musia veriť a vy sám musíte veriť tomu, že tá vaša vízia, že teda vidíte to svetlo na konci tunela, a musíte ho pomenovať, to svetlo na konci tunela, musíte ho aj časovo ohraničiť. Že to znamená, poviem dobre, teraz je zlé, ale potrvá zle 2-2,5 roka a uvidíte, o 3 roky bude nejaký výsledok dosiahnutý. A tento výsledok sa nám podarilo, hej, čiže v tom 2013 proste sme zrazu mali ekonomicky zdravú nemocnicu a hlavne celoslovenský problém sú ľudské zdroje. Máme nedostatok lekárov, máme nedostatok sestier a to, či robíte dobré alebo zlé, máme tu veľkú konkurenciu. Hej. Súťažíme na pracovnom trhu s Ružomberkom, s Martinom, s Trstenou, s okolitými nemocnicami, s Žilinou. A jednoducho pre mňa je zmeradlo to, že pokiaľ sa nám uvoľní pracovná pozícia a vypíšeme konkurs, máme stále dostatočný počet prihlásených, to znamená ľudia chcú ísť k nám pracovať, aj mladí lekári k nám chcú prísť pracovať. Myslím, že to číslo, čo som povedal, je veľmi jasné. Hej. Mali sme 67 lekárov, dneska máme 129. Ste riaditeľom od roku 2009. Teraz momentálne prebieha vaše tretie funkčné obdobie. Máte ešte nejaké ciele, možno také osobné, čo by ste ešte rád dosiahli, že ste spomínali to svetlo na konci tunela, už tak dúfame, že už v tom tunele Dolnomoravská nemocnica nie je, ale teda nejaké možno to ďalšie svetlo, kam sa ešte pohnúť? Ako som spomínal, sme nemocnica, ktorý zariadil tým Žilinský samozprávny kraj, takže ja to nevnímam proste ako, že nejak súťažíme medzi sebou. Proste tá koncepcia je na úrovni kraja. Odbor zdravotníctva, pani Županka, poslanci, proste sú tu určité predstavy a máme záujem dokázať. Pôvodná teza bola taká, že pokiaľ zariadovateľom, že je nejaký samosprávny kraj, tak to zdravotníctvo musí byť hrozné. Proste musí to byť privátne, aby sa ukázalo, že je to kvalitné. Takže myslím, že toto sa nám za tie roky podarilo úspešne dokázať, že nemusí to tak byť, je to o tých ľuďoch. Nie je to, proste tí ľudia sú stále tí istí, keby bol zriadovateľom, ja neviem, nejaká súkromná firma. Stále je to len o tých ľuďoch, ktorí ostávajú nemocnici a robia dobre alebo zle svoju prácu a zároveň ten zriadovateľ finančným spôsobom môže dotvárať tie pracovné podmienky pre ľudí. A myslím, že toto sa úspešne darí a z pohľadu podpory ľudí aj súčasné vedenie ZUPy schválilo taký určitý program stabilizácie a podpory ľudských zdrojov. A čiže aj je tam aj určitý stimulačný programy pre mladých lekárov, aby sme ich vedeli pritiahnuť a udržať v našich nemocniciach. A zároveň tam podpora, opäť zdravotníctvo je špecifické v tom, že je tu celoživotné vzdelávanie a povinnosť vzdelávať sa lekárov, povinnosť vzdelávať sa sestier. Takže je tam opäť taký program určitý, ktorý nám refunduje náklady. Žilinská samospráva nám prepláca náklady na vzdelávanie našich ľudí, čo je tiež veľmi významná podpora. A plus sú tam ďalšie benefity, ako napríklad taký tutorský program, to znamená, že je dôležité, že keď príde ten mladý lekár, aby neostal proste zrazu sám ako na piesku a nikto sa mu nevenuje, že v rámci tutorského programu ten človek má prideleného svojho tutora, skúseného lekára, ktorý sa mu venuje a v rámci toho adaptačného procesu sa mu proste v tom prvom roku intenzívnejšie venuje a je ten človek, aj ten tutor, aj už tým spôsobom finančne motivovaný, aby sa zodpovedne tomuto človeku venoval. Náš rozhovor bol taký pomerne vážny naozaj o zdravotníctve, o covide, ale nechcem tak úplne vážne skončiť. Vašou takou veľkou záľubou je stolný tenis, takže trošku na záver odľahčím našu debatu. Čím vás zaujal tento šport, prípadne stále sa mu venujete, aký máte vzťah k tomu prehádzovaniu tej bielej loptičky cez tú nízku sieťku. Ste ma trošku prekvapili, že máte také nejaké lepšie informácie o mne. Sú veľmi pravdivé, takže ako je to taká vášeň od mladosti, čiže od tých 15 rokov som to tak trošku vážnejšie hrával a vytrvalo mi to až dodnes. Je to podľa mňa úžasný relax.
Určite je nejaká psychohygiena. No, niekedy je to aj tlak, hráte o postup alebo o záchranu a prídete, ste vystresovali a potom berete raketu a v strese zasa odrážate loptičku. Čiže je to súčasť toho, ale naozaj opäť je to o tom kamarátstve. Tento COVID je práve strašný aj v tom, že vždy, keď sme sa stretli, trénovali sme, ja neviem, dvakrát, trikrát, vždyť sme si išli zahrať, porozprávali sme sa o tom a proste boli to pre nás nejaké tie športové výzvy. Teraz v čase covidu skôr je mojou záľubou momentálne niečo individuálne, čiže presedla som na horský bicykel a snažím sa teda, pokiaľ tie možnosti sú a jednoducho tá situácia na Slovensku to povoluje, tieto výlety do prírody, tak momentálne sa snažím bicyklovať a bicyklujem aj v zime. Prípadne vždy sa dajú stiahnuť si nejaké športové hry priamo do počítača. To asi áno. Ale pritom sa človek nenamáha. Ďakujem vám pekne, že ste dnes boli s nami v relácii Celové. To našim dnešným hostom bol riaditeľ Dolnohorávskej nemocnice v Dolnom Kubíne, pán Jozef Mintal. Veľká vďaka. Veľmi pekne vám ďakujem a nech sme všetci zdraví.